Toto video je o ukončení pracovnej zmluvy. Vaša zmluva končí, čo je dôležité. Keď vaša zmluva končí, zamestnávateľ vám odovzdá formulár C4. Váš zamestnávateľ vyplní tento formulár. Ako dlho ste pracovali, prečo končí vaša zmluva, vašu mzdu a tak ďalej. Dobre skontrolujte, či je formulár správne vyplnený. Ukončil vašu zmluvu zamestnávateľ? Je zaškrtnuté správne políčko? Formulár C4 potrebujete na podanie žiadosti o dávky v nezamestnanosti. Nedostali ste formulár C4? Požiadajte o pomoc svoj odborový zväz.